Voda a zmena. Čo majú podľa vás tieto dve slova spoločné? Veľa asociácií však. Tá moja je taká, že zmena je pre viaceré firmy a korporácie ako voda pre človeka. Čiže je otázkou žitia a prežitia. A ako sa na zmenu pozerá HR a business, kde prienikom je change management alebo riadenie zmeny, v jednej veľkej korporácii, ktorá je podľa mňa závislá na zmene, je určite zaujímavou témou na diskusiu. No a keď prídete na Chopok, tak sa dozviete niečo viac o tom, čo vyrába spoločnosť Mondelez. Rada vám nechám nahliadnúť do našej kuchyne, kde sa varí nielen čokoláda, ale aj tá zmena. A povieme si určite niečo viac o tom, že zmena je o dobrej komunikácii a vzdelávaní. Tak sa budem na vás veľmi tešiť.